budete voľní alebo mŕtvi. Každý deň sa usmievaš, aj keď v duši kričíš. Oblíkaš si oblek, kravatu, aby si bol v poriadku. Ľudia okolo šepkajú, buď ako my, buď normálny, ale ja viem, v tvojich očiach horí oheň, čo sa nedá uhasiť. Žijeme v klietke s úsmevou a falošných statusov, a tí, čo sú iní, sú označení ako blázni. Zvony bijú pre každého, a keď nebudete normálni, príde koniec. Miloval som svoju temnotu, nenávidel som ich svetlo. Keď som sa snažil byť normálny, dusil som sa v tom klamstve. Bachár v hlave mi hovoril, drž sa rady, nebuď divný, ale ja som radšej rozbil mreže a vybehol von bosý. Prečo musíme byť ako všetci? Prečo musíme sa krčiť? Zvony bijú už dávno, počuješ ich, alebo si hluchý? A keď príde ten deň, keď masky popraskajú, keď všetci uvidia, kto si naozaj bol, nebudeš normálny, budeš sám sebou. A to je jediná sloboda, aká existuje.